Dnes prijal naše pozvanie súdruh Eduard Heger, vedúci oddelenia kultúry Slovenského ústredného výboru Socialistického zväzu mládeže. Vítam vás v štúdiu a hneď na začiatku nášho stretnutia by ste nám mohli povedať pár slov o práci vášho oddelenia. Oddelenie kultúry Slovenského ústredného výboru Socialistického zväzu mládeže pôsobí koordinačne, koncepčne, metodicky v rozvoji kultúrno-výchovnej činnosti Socialistického zväzu mládeže na Slovensku. Snažíme sa pôsobiť v našej práci najmä na rozvoj kultúrnej činnosti mladých ľudí na dedinách, v závodoch, v školách, v prostredí, kde žijú, pracujú, študujú, pretože v našej činnosti patrí veľa priestoru aj populárnej hudbe, ktorá je takisto stimulom a dobre pôsobí vo výchove mladých ľudí. Ešte predtým, než Ďurinda zaspieval, že pravda víťazí, na námestiach sa rozozvučali kľúče a do rozhlasového éteru sa dostala Madonna a Ace of Base, bola tu doba, ktorej kraľoval socialistický pop. Hlavnou úlohou tejto hudby nebolo mládež baviť, spievať o láske alebo nedaj Bože o tom, že chceme zmeniť svet. Cieľom socikovského popu bolo, ako sme už počuli, pôsobiť metodicky na proletársku mládež a vychovávať ju. No, už si nepamätám, či sa to komoušom podarilo, ale snažili sa. Na líre nosili speváčky na hlave trvalú, rockery tesiláky a pásky sme pretáčali na ceruske. Aby sme my, decká, prehlušili keci kádrovníkov, kvetnatých fráz a komunistických floskúl, všetci, čo sme mali uši, odpočúvali sme popík. Sladkastú hudobnú kulisu prvých boskov, prvého akné a posledných pionierských táborov. 80. roky? Podľa mňa super! Nič sa nedialo. Ktorý žáner hudby máš najradšej? Všelijaký. Konkrétne. Vážne modernú hudbu väčšinou. Dobre. Country. Metal. A z heavy metalu sa mi páči akurát riflové bundy. Ktorého speváka nášho máš rada? No, skupina Elán. Majú také dobré pesničky rytmické. Elán asi. Ja sa v tom moc nevyznám v hudbe, ale neviem vám povedať. Slovenská pop music v 80. rokoch určite prežívala svoju najväčšiu konjunktúru zo všetkých čias v rámci vývoja populárnej hudby u nás. To bol kultúrny, alebo v tomto prípade nekultúrny šok z tej normalizácie a z toho chytenia pod krkom. Ak sa hovorí o dekáde, tak ona začne ešte na konci tej predchádzajúcej dekády. Keď Modus vyhral Bratislavskú líru s pesničkou Úsmev, čo odštartovalo takú tú vlnu všetkých tých ľudí ako Modus, Žbírka, Gombitová, Elán a tak ďalej, čo je teda napríklad oproti českej scéne špecifické tým, že to boli pôvodné pesničky, nepreberali sa, neboli cover verzie s debilnými textami. Myslím si, že v 80. rokoch, a to priznali aj viacerí českí hudobní publicisti, že tá česká hudba vtedy v mnohých ohľadoch ťahala za kratší koniec. Chráň si, chráň, je krásne bláznovstvá, z ktorých si nám stále nevyrásla. Status nejakej popovej hviezdy v zmysle, ja neviem, to, čo sa stalo z Pala Haberu, alebo z Mekyho Žbírku, alebo z Gota, čo sú fakt v mojom ponímaní mega hviezdy ako česko-slovenské, alebo z Petra Naďa, ktorý reálne v tých 80. rokoch, keď bol Slávikom a tam tá Lucerna a tie fotky, čo v Mladom svete boli, tak tam to bolo ako začiat Beatles. On bol naozaj vtedy na vrchole, Julo Kinček, ktorý bol jeho manažer, tak on hovoril, že on s tým úspechom počítal, pretože Peter Naď bol prvý slovenský spevák mladší ako 30 rokov. On hovoril, že keď príde 20-ročný chalan, tak celé to publikum tých dievčat od tých 5 do 25 rokov bude jeho, pretože zrazu bude ako ich kamarát, že nebude to ich otec. A presne to sa potvrdilo, tam bol Ošial. V Prahe napríklad nemohol prejsť cez Václavák. By z neho strhali proste veci za minútu, by každý chcel kúsok jeho bundy, košele alebo rifly. Utopený poučák, profesor Indigo, profesor Indigo.
bolo len jedno rádio, jedna telka a kto sa dostal do toho rádia, tak o ňom vedeli všetci, pretože inú možnosť jednoducho nemali. Takže určite mnohým tým interpretom prospelo to, že sa pozornosť poslucháčov nerozptilovala a nedelila medzi nejaké iné, ďalšie médiá, ale proste bolo jedno a kto sa tam dostal, tak to bol hviezda. Medzi slepými jednooký král, nedostatok informácií zvonku, zo západu, tak sa tie naše kapely, ktoré pripomínali tým svojím zvukom a tou svojou údobnou filozofiou to, čo sa dialo vonku, začali tu byť úspešné. Jak ten vtip z Ruska, že pozeral človek prvý program a nič tam nešlo, tak prepol na druhý a tam bol policajt s obuškom a hovoril, no što tavariš, či by nenarávica prvá programa? Začalo sa to vysielať v roku 1982 a vydržala 5 rokov. Bola to dovtedy vlastne jediná federálna československá hitparáda. Program plný piesní, piesní práve páliaci, príjma pekných pestrí pre potešenie. 5 piesní, 5 pravých pôvodných, 5 príjma piesní pôvodných, pošli potles písmom poštovým, pošli potles piesní, piesní pre 5 kráté. Ona začínala vlastne v mládežníckom vysielaní do obeda a potom pre takú veľkú sledovanosť a popularitu sa preniesla do prime time. Chodila večer o 8 a bola naozaj sledovaná v celom Československu. Ahoj, dievčatá a chlapci. Ahoj. Štartujeme tretie kolo malej pesničkovej súťaže pionierskej lastovičky 5x P. Monika Kalmárová z Rimavskej Soboty sa nás pýta, čo pripravuje Miroslav Žbírka s Marikou Gombitovou. Ráda bych sa zeptala, kdy bude Miroslav Žbírka vystupovať v televízii. To sa nás pýta Ivana Krejčová, Proseč u Skuče. Chcela by som vedieť, či na Bratislavskej Líre 83 bude súťažiť skupina Modus, skupina Limit a Marika Gombitová. To sa pýta Anna Roľková z Martina. Hlasovalo sa vtedy neboli mobily, čiže jediná možnosť boli korešpondenčné lístky. Chodilo aj veľa listov, samozrejme aj tie sa rátali, ale drvivá väčšina korešpondenčných lístkov. No a chodilo ich strašne veľa, my sme boli úplne prekvapení, šokovaní už hneď po tých prvých kolách a potom sa to zvyšovalo. Tam bežne bolo treba na víťazstvo okolo tých 14-15 tisíc hlasov. Dokonca viem, že Elán raz vyhrali, dostali 19 tisíc hlasov, takže obrovské, obrovské čísla, ktoré potvrdzovali vlastne legitimitu tých najpopulárnejších interpretov. Pre skupinu, pre interpretov je veľmi dôležité publikum. Aké je to vaše publikum, alebo ako si predstavujete to vaše publikum, aké by asi malo byť? Tak ja, pokiaľ za seba môžem hovoriť, tak očakávam od nášho publika to, čo ono očakáva od nás, teda aby bolo zábavné, dobré a aby nás milovalo tak, ako my milujeme toto publikum. Mohli by ste nám povedať váš osobný názor na pesničky, ktoré okolo seba počúvate? Som povedal, že populárna hudba dobre pôsobí na mladých ľudí, tak myslím, dobrá populárna hudba. Áno, normalizačná paranoja. Čo ľudia? Ale aj piesne museli mať dobrý kádrový profil. Ten posúdila špeciálna komisia. Záškodnícky text nevedomky napísali chlapci z kapely AC Plus z Malaciek. Pokazím, stála tam pod bránou s rozmazanou tvárou. No, vedeli ste, že správna pionierka nikdy nestojí na ulici smutná? A už vôbec nie sama? Samozrejme, v televízii bola komisia, ktorá schvaľovala všetko, čo sa odvysiela a ako sa to odvysiela jedno s druhým. A takáto istá komisia, alebo teda iná komisia, bola v rozhlase. A napríklad v televízii to nikomu nevadilo, ten text, to prešlo akože v pohode a v rozhlase s tým mali problém, že keď na ulici stála, že to není predsa nejaké, to není socialistické dievča, že tu nikto nestojí na ulici, a tak tam nám zakázali tú pesničku, takže v rozhlase ona nebola nikdy hraná až po revolúcii. No tá cesta bola veľmi zložitá z tých Malaciek, aj keď to není ďaleko, lebo
každá kapela musela mať prehrávky a tie prehrávky boli robené v mieste bydliska. To znamená, toto bol taký dosť neriešiteľný krok pre nás, ale nám sa to podarilo vyriešiť vďaka jednému pánovi, ktorý sa volal pán Bozár. A on nás akože zastrešil kvázi pod bratislavským obkazom 1. Každá skupina musela prejsť prehrávkami a boli dva typy prehrávok. Boli pre amatérske skupiny a pre profesionálne skupiny a tam bola hra z nôd. To znamená, každý hudobník, ktorý chcel hrať, tak musel vedieť hrať z nôd, čo bolo veľmi zábavné. Napríklad Beatles by asi neurobili teda, Paul McCartney doteraz nevie, pokiaľ viem. No a veľmi zaujímavé bolo, že si pamätám, že keď dostali pozvanku na prehrávky skupina Loizo, tak som tak rozmýšľal, že ako to bude robiť ten Tomáš Fabor, ten ozembuchista, že či existujú vôbec nejaké noty na ozembuch, aby si tam zahral niečo. Samozrejme, že keď sme chceli koncertovať, že už sa to teda, že už Klára, už to bolo známe, tak už nás zaregistroval aj Slow koncert a už teda začali sa nejaké jednania, že teoreticky by sme mohli byť teda ako profesionálna kapela. A to bolo podmienené tým, že spravíme opäť, teda, že prehrávky budú, ale teda Slov koncert, že bude robiť tie prehrávky. Tak robili sme ich v Žiline, v kultúrnom dome. V prázdnych kultúrách sedelo tam 8 ľudí zo Slov koncertu z nejakých iných inštitúcií. Pred nimi sme vlastne museli odohrať celý koncert s tým, že my sme vedeli už vždy, že kde je ľudia, čo robia, že kde spievajú, kde tlieskajú, tak sme tam trápne na tých 8 ľudí museli teda kričať, teraz tlieskame, teraz spievame, alebo také, no, tak bol to jeden z najtrapnejších koncertov, čo sme odohrali a takých najhlúpejších, ale sme to absolvovali a kapela sa stala profesionálnou kapelou. Ako hodnotí tohtoročnú slovenskú časť zahraničí ústredný riaditeľ Slov koncertu, inžinier Ladislav Ondriš? Ja si myslím, dobre, v uplynulom období sme uskutočnili niekoľko veľmi pekných turné v socialistických krajinách, dá sa povedať, všetkých našich renomovaných umelcov. Úspech bol obrovský, plné sály, veľké viva, čiže dá sa povedať, skutočne uplatnenie bolo veľké. V nesocialistických krajinách, tam z tých najväčších a najvýznamnejších podujatí, ktoré sme spravili, tak to bola účasť Valka Hamela v Holandských Antilách a účasť Janka Lehockého v írskom Castlebare. To, že sa prebojovali do finále, to značí, že tá úroveň a dokumentuje, že úroveň slovenskej populárnej hudby je skutočne dobrá a že má svoj punc. Môj svet vidiek, len tu stále ešte dýcham. Môj svet vidiek, za humienu glesi voňa ľúk. Ja mám to šťastie, že ja som z tohoto kraja a som vychovaný zahraničnou muzikou, pretože sme počúvali Ed Rai, to je také rakúske rádio, ktoré už dneska nie je také, aké bolo. A pozerali sme rakúsku televíziu, takže sme mali v merku všetko, čo sa deje vo svete a iba sme slintali. Ja si pamätám naše prvé bratislavské vystúpenie z Ventil RG. Sme vyhrali druhé miesto, to bolo vo V-klube. A na to konto, jak sme to vyhrali, sme dostali šancu hrať v Bratislave v PKO, pred PKO v takej záhrade, každý štvrtok. Prvý týždeň tam bolo asi 30 ľudí, druhý štvrtok už tam bolo okolo 100 ľudí, tretí štvrtok už tam bolo okolo 300 ľudí a čo viem, ten štvrtý štvrtok už to zakázali eštebáci, lebo tam už bolo strašne veľa ľudí. Studená vojna sa skončila, nastal odmek a ani s komoušmi to v 80. rokoch nebolo také horúce ako predtým. Umelci už nedostávali od strany priame rozkazy, ale tzv. Odporúčania. Odporúčalo sa predovšetkým, aby umenie pôsobilo výchovne. No, uznajte, pre mladého muzikanta, ktorý má chuť spievať predovšetkým o babách, nebola taká úloha vôbec ľahká. Komunisti síce už nezatvárali a nezakazovali, ale akorát tie nitky samozrejme riadili. Ono, samozrejme, že každému to vadilo, že niekde máme treba zhráť a nad nami nejaké blbé heslo alebo čo, ale tak tá muzika nás bavila a si myslím, že to človek chce to robiť proste a
to je jedno, že kde to robí, v jakom režime. Tak to aj bolo, že to fungovalo, že to hralo. Chlapci, ja si myslím, že aj pesnička je takým krásnym pojitkom medzi ľuďmi. Mňa napríklad sprevádzala celú vojenskú prezenčnú službu, kde som slúžil v vojenskom umeleckom súbore. Strašne rád si spomínam na jedny Vianoce, kde sme predvečer tohto sviatku hrali chlapcom z kasárni. A myslím, že tá pesnička Vianoce patria nerozlučne spolu a strašne rád chodívam v predvečer tohto sviatku medzi vás. A preto som vlastne aj dnes tu. Pavol Hamel zostal teda verný svojim dobrým zvykom z vojenčiny a prišiel medzi nás. A teraz je rád na jeho spoločničke pesničke. Čiže nazrieme do dievčenských denníkov, dobre? Denníky plné bielých strán. V podstate nám nikto nič nenakazoval, nejak otvorene a direktívne. Dostali sme nejaké odporúčania o veciach, ktoré by sme mali urobiť, že nám aj tak nepoškodia a že to by sme mali spraviť, čak viete, čo treba niektoré veci a tak. Ale verím tomu, že diali sa takéto veci, ale hlavne diali sa u tých kapiel, ktoré boli modelovo vybrané v tom duchu, akože cez ne sa bojuje proti záškodníckým živlom imperialistickej kultúry nosenej smerom k nám a tak ďalej. To boli jednoducho vytipovaní ľudia, ktorí si to odnesli. Rebelia v zmysle ako ísť proti režimu alebo niečo také, to si nemyslím, že by bola výsada nejakých týchto popových muzikantov, ktorí sa pohybovali v tých rádiách. Ako náhle niekto bol nejakým spôsobom zaškatulkovaný ako problematický, nejaký undergroundový, alebo že sa stýkal s niekým, kto nebol v pohode, tak si myslím, že to si štát veľmi rýchlo ošetril, aby sa proste do toho rozhlasu nedostal. A tak po rokoch lží, kompromisov a ideologických ústupkov prišla sloboda a pravda. Pravdu nikto nikdy nevidel na vlastné oči, ale Maťo o nej zaspieval. A tak sme vedeli, že už zvíťazila. V slobodnej krajine si každý mohol konečne spievať, čo chcel. A bohužiaľ pre niektoré kapely aj počúvať, čo chcel. V tých 90. rokoch potom prišlo k situácii, keď sa otvorili tie vráta a tá hudba sa sem začala valiť a v tých rádiách všetci sme mali pocit, že tak teraz si pustím toto a teraz si pustím toto. Krížom, krážom, jak pes s mačičkou, keď varili tortu a tam dali aj rybu, aj kosti, aj čokoládu, aj puding. Niekedy tá dramaturgia mohla tak vyzerať. Dnes, čo sa v tých rádiách deje, to už je samostatná vedná disciplína alebo priemysel, už sa stal z tej hudby, pesničky sa testujú, púšťajú sa poslucháčom v takých kolautoch, prieskumoch a podľa toho sa zaraďujú do vysielania. To už nie je celkom moja šálka kávy, ale rešpektujem, že aj média sú svojím spôsobom priemysel. Niektoré hviezdy zhasli, niektoré vyhoreli, niektoré sa zrútili do seba a niektoré sa len premenovali. A i keď nám je normalizačný pop 80. rokov miestami na smiech, stále ho milujeme. Ale prečo vlastne? Sa hovorí, že 8 svetadiel od Elánu, to každý povie, nie, že aké sú to pekné pesničky, ale táto pesnička sa mi páčila, má dobrý refrén, ale jej, to je naša mladosť. To je ono, presne, to je ono. Ľudia majú tendenciu radi spomínať na tie roky dávno minulé, keď mali menej kýl, viac vlasov, viac zubov. A všetko bolo také ľahšie, neťažili ich existenčné problémy a nemuseli riešiť veci s bývaním a s takými vecami, ktoré potom každodenný život prinesie. Takže určite tá hudba to podkreslovala. A preto na ňu mnohí radi spomínajú.